Zamestnanci strojární prvej 5-ročnice v Kunoviciach pri Uherskom Hradišti vyrobili prvú sériu nášho najnovšieho dvojmotorového lietadla L-200. Tento vysoko výkonný a elegantný vzdušný krásavec imponuje nielen vkusným vzhľadom, ale aj ľahkým a pohodlným riadením. Pozrite sa len, aké je to lietadlo. Aj s vypnutými motormi ho možno stále bezpečne a dobre ovládať. Dosahuje rýchlosti 300 km za hodinu a novinka nádrže na konci krídiel mu umožňujú doleť do vzdialenosti 1600 km. Tak Morava L-200, šťastnú cestu.